Raz a znova zdravím, som Spider a vítam vás pri ďalšom videu z War Thunderu. Už klasicky, na začiatok musím upozorniť všetkých milovníkov War Thunderu a konkrétne tankov na War Thunderi, že toto video môže spôsobiť krvácanie vašich očí. Prečo? Pretože nie som v tejto hre tak dobrý asi, ako by ste niektorí z vás chceli. To som pochopil podľa niektorých komentárov. Napriek tomu vytrvávam v hraní tejto hry a vytrvávam občas aj v točení tejto hry, pretože dôvod, pretože táto hra sa mi strašne páči. Prečo sa mi páči? Viete, že ja som vodkár už tradičný, už sa vodku vedujem prakticky, už to bude za chvíľku 4 roky v apríli a vo vodku som, dovolím si sa tvrdiť, že dobrý. Aspoň ako tak. Vo War Thunderi som nie zrovna až taký tradičný hráč a túto hru čiastočne občas hrám, občas nehrám, prakticky od leta roku 2014. Hrám ju pre zábavu a táto hra je neskutočne zábavná. Hrám iba arkádovky, nehrám v realistický ani simulátor, neodporúčajte mi to, pretože skúšal som to, nebavilo ma to. Keď ma raz niečo nebaví, prečo by som to hral, však to je logika. No, proste ma to nebavilo, ale arkádovka je pre mňa nehorázna prdel. A odkedy pridali americký strom, ktorý vám teraz postupne ukazujem, no, pridali iba tier jednotku, teraz pridali nejaké tie dvojky a postupne budú pridávať ďalšie a ďalšie a ďalšie. Tak od toho momentu som si povedal, že toto už hádam ani väčšia halúz nemôže byť. Prečo? V prvom rade. Uploadol som toto video, konkrétne tento záznam bitky, bez môjho debilného komentovania. Pretože je to na vás, dávam normálne link do popisu, prípadne ono, ja to niekedy v noci zverejním, tam nejak pod natajnáša. Pozrite si to, kto chcete, kto War Thunder neskúšal, keď si to pozrie, podľa mňa to ozvučenie hry a grafické spracovanie hry a všetko a celkovo tá dynamika tej hry. No, ja som z toho doslova úžasnutý. Ako v tomto zmysle War Thunder ďaleko vodko predčil, to som nikdy netvrdil, že nie. Akorát tvrdím, že vodko je o niečom úplne inom. Vodko máte arkádovku, ktorá je veľmi systematická, ja to častokrát prirovnávam k šachu a podobným stolným hrám, jednoducho robíte ťah sem a je to buď správny ťah alebo nesprávny ťah. War Thunder pre mňa momentálne predstavuje organizovaný alebo dokonca neorganizovaný chaos. A to je niečo, čo momentálne, teraz, v tomto momente mi neskutočne vyhovuje. A mám pocit naozaj, že tá hra ponúka práve ten zábavný aspekt, ktorý vo vodku úplne tak občas akoby postrádam. To je môj názor. Naďalej mám vodko rád, vodko naozaj som veľký fanúšik hry World of Tanks a to sa asi nikdy nezmení. A vždy ho budem veľmi rád spomínať, ale War Thunder ponúka niečo iné a odporúčam si ho vyskúšať. A dôvod je práve možno táto bitka, ktorú vám ukážem. Nebude to zrovna nejaká dokonalá bitka, úžasná, skvelá, ani nič také. Ide len o to, že chcem ukázať, že MP51 Stuart, ktorý práve v tomto momente by ste mali vidieť na obrazovke, je stroj, ktorý aj v rukách, povedzme, nie úplne skúseného hráča, ale povedzme hráča, ktorý používa základné inštinkty a základnú logiku, ktorá možno nejak s tankami nesúvisí, dokáže sa premeniť naozaj na vražedný stroj. Poďme sa povedať niečo k tomu tanku, pretože napriek tomu, že nie som zrovna odborník, tak k tomuto niečo povedať viem, pretože som s ním už nejaký pár bitiek odjazdil a viem si ho porovnať s M3 Stuartom, ktorý je vlastne jeho predchodca v tejto hre. Takže M3 Stuart je tier jednotka. M5 a jednotka, ktorú vidíte, je tier 2. Battle rating má taktiež o niečo posunutý vyššie, to znamená, že sa M5 a jednotkou budete stretávať niečo nebezpečnejších súperov. Čo je problém? Dielo máte to isté. V štoku, alebo teda v základnom vybavení, s defaultnou muníciou, budete mať obrovský problém penetrovať tanky ako je T-34. Teda, ospravedlňujem sa, minimálne ja som mal ten problém. Ja som nebol schopný prestrieť T-34 spolu dokonca aj do toho blbého driver spotu, kam väčšinou strieľam. Takže naozaj to bolo trápenie, ale tých prvých pár bitiek. Ale následne, ak som si vyexpil tú muníciu APčko s balistickou čapičkou, tak od toho momentu jednak viem penetrovať väčšinu nepriateľov. A to nielen z boku, ale aj povedzme spredu. Tu T-34 stane sa vyhýbať stretom so Shermanmi a T-34 spredu, nakoľko je to pomerne. Nie je to zrovna inteligentné takým spôsobom bojovať a celkovo tento stroj nie je zrovna ideálny na čelné súboje. Ale je extrémne rýchly. A to je práve ono. Máte síce dielo z jeho predchodcu, ale tá rýchlosť je jednoznačne lepšia. Jednak vaša celková rýchlosť není o toľko lepšia, hoci mám pocit, že je rýchlejší, ale hlavne tá obratnosť. V prvom rade M3 bola teda aspoň minimálne podľa mňa nehorázne neovládateľné vozidlo. Ja som mal s M3 problém, ak ste videli to video, kde som chvíľku jazdil s M3 a potom s M3 Lim, tak som na začiatku bitky sa hneď rachol, no teda nerachol, som sa rachol od spoluhráča, ktorý mimochodom to bola jeho vina, za tým si stojím. To ma stočilo a vletel som do vody, nedal sa to ovládať. Ako vidíte, ja si nikdy neodpustím zalietať si z letadielkom, moci to neviem, ale tak sa tam musí byť. Hovorím, učím sa to postupne raz. Práve som zničil T-34, no lepšie to už nebude.
Ako, ja som sundal Tetris 4 Harry Kaneom, takže ja som spokojný so svojím, s týmto svojím úspechom. A s Pentagon 3, ja som letel do vody a veľa ste toho tanku tedy nevideli. Prečo? No lebo naozaj zaprzdiť s tým tankom, keď ste v plnej rýchlosti, alebo čo len započiť s tým tankom je prakticky nadľudský výkon. Čo sa o M5-ke už nedá povedať, M5-ka má oveľa citlivejšie ovládanie. A nielen citlivejšie, ale tá pretáčavosť, alebo čo to bolo, ktorú sme mohli pozorovať práve pri M3 Stewartovi, je pri M5 Stewartovi vyslovene keby opravená. Ako mám aj lepší už driversky na posádke a podobne, ale myslím, že za to môže práve ten tank ako skôr tá posádka. A ďalšia vec, ktorú možno veľa hráčov ignoruje, alebo si nejakým spôsobom nedocení, je jeho cúvanie. Spiatočka funguje pri M5-ke úplne perfektne. Čo je najväčší problém Pantra? Neviem, ak ste ten tak mali, tak viete, že jeho cúvanie je asi o rýchlosti 3 alebo 4 km za hodinu. Dole kopcom som cúval štvorkou, takže vy ak na niekoho vypehnete, vystrelíte a povedzme nezničíte ho a on na vás začne mieriť, tak nenacúvate, nesinete mu odtiaľ ujsť z toho jeho, tak povedať, mieritka. S Čuvartom dokážete veľmi rýchlo nacúvať. Práve ste mali možnosť vidieť pred chvíľkou, akým spôsobom som proste zaliel spiatočku, hneď nacúval dozadu. Nechcem trepnúť, ale nejakých 10-15 km za hodinu myslím, že má bez problémov, takže ten stroj je úplne úžasný. Zároveň je veľmi zábavný. Práve to, čo vidíte teraz, je pomerne nekonvenčný spôsob boja, na ktorým určite mnohí skillery budú teraz zalamovať rukami a už budú sa chystať, čo mi pekne napíšu do komentáru, pretože tipujem, že ľudia, čo robia toto, asi si nezaslúžia vašu úctu, rešpekt a asi si jediné, čo si zaslúžia, sú práve nadávky, ktoré už určite píšete, ale jednoznačne toto je práve to, čo ma na Stewartovi tak fascinuje. Vy sa môžete koľkokrát rozbehnúť medzi nepriateľov a kľúčkovať tam medzi nimi a strieľať, čo kedysi dávno som robíval na vodku a vychádzalo mi to, pretože tanky boli povedzme nepresné, celkovo hráči boli nepríliš schopní, s kávečkami sa nevedeli točiť, točili to retom do jednej strany, hulom do druhej a proste s tými scoutami tá hra bola kedysi na vodku fakt fascinujúca a zábavná. Teda minimálne ja som to tak vnímal. V dnešnej dobe sú pre mňa scouty asi na rovnakej zábavnej úrovni ako artillerie. Dokonca artillerie mám dokonca viac teraz bavia viacej ako scouty, pretože tie scouty jednoducho, ja v nich už nevidím ten zábavný aspekt. A vo War Thunderi mám presne toto, čo mi vo vodku chýba. Zoberiem scouta a behám medzi nepriateľmi a strelám do nich zajazdy odzadu z boku, jak to len ide, a palím do nich dovtedy, kým ich nezničím. Keď na mňa začnú pozerať, obtočím ich. To je naozaj niečo, čo na Stewartovi si... Ja dokážem naozaj oceniť na tomto stroji. Netvrdím, že to zahrám lepšie, ako by som to zahral, povedzme, keby som dodržoval všetky tie účinné postupy. Ale zabavím sa pri tom rozhodne viac. A to je práve to, čo odporúčam vyskúšať pre vás, ktorí ste túto hru ešte neskúsili. Práve ma zabil Mitchell. Krásny zásah tu na tohto. Videli ste, ja som sundal Hurricaneom TTA 4 a tu sa týpek sundal Mitchellom. Mňa sundal Mitchell a hneď sa rozbilo niečo ďalšie. Ale tak, kill je kill. Čo dodať? Zoberieme ešte Leeho. Prečo ukazujem Leeho? V prvom rade zoberieme lietadielko, pretože ja si nikdy neodpustím tunak zalietať si. Videli ste na mimochodom, že ešte ani artilériu som tuším nemal k dispozícii vtedy, alebo mal, už nepamätám, každopádne. Určite si na tých ľahkých a stredných tankoch odomknete artilériu, vie byť celkom pekelne hnus na týchto nízkych týroch a viete s ňou naozaj krásne nasoliť. Takže, čo spravíme? No, minulý sa ma niekto pýtal, prečo chodím s ťažkými alebo s bombardérmi, teda s ťažkými stíhačmi a bombardérmi do čelňáka. Ja vám vysvetlím prečo. Pretože keď na vás je stíhačka, závisí sa za vás a zostrelí vás, tak z toho nič nemáte. Ale keď idete do čelňáka, tak ju buď sundáte, alebo letíte ďalej a bombardujete, alebo vás sunda a vy môžete pokračovať v tanku. Ono ja s tými bombardérmi a ťažkými stíhačmi ja tak neviem príliš dokopy nič zničiť. Čiže ja to beriem proste tak, že som rád za každý úspešný zostrel a každý úspešný pozemný cieľ zničený a pokiaľ mi to nevidie, tak ma to nejak netrápi a pokračujem ďalej v tanku, pretože v tom tanku viem byť rozhodne nebezpečnejší ako v tých lietadlách. Proste nejde mi to, už sa to. Teraz ako ste videli, netrafil absolútne tie rakety, ale... A, trafil, zničil som ho nejakým zázrakom, asi som ho zapálil, lebo ja neviem. Netuším, neriešim, som proste hovorím rád za každé zničené vozidlo. A teším sa z toho. A pokračujeme teraz s Lee. Takže prečo Lee? Chcel som vám pôvodne ukázať Shermana, ale ja mám na Shermanovi také krásne pomalovanie, že keby to niekto z vás videl, tak by asi sa, prepáčením, no ani nebudem hovoriť čo, viete čo. Pretože nejakým spôsobom vo War Thunderi existuje strašne hnusné takéto geek elitárstvo, ja viem, toto nie je môj pojem, to som si nevymyslel, ktoré nedovoluje človeku nenapísať inému človeku, ktorý má kamufláž inú, ako by bola vhodná, že je to retard a idiot a všetko, veď viete. Prečo je také dôležité pre vás, aby som mal ja pomalovanie, aké práve v tomto momente mám? Toto je štandardná kamufláž, ktorú som dostal za nejakú misiu alebo za nejaké splnené podmienky, dostanete proste kamufláž na tanky aj zadarmo, nemusíte to dávať zlaté horly.
Takže na M3 mám asi 3 rôzne kamufláže k dispozícii, pretože s tým tankom sa mi fakt hovacky daril. Ale ja osobne si veľmi rád pomalujem tank nie tak, aby bol neviditeľný, pretože s ním nehrávam ani arkado, ani tie simulátory, ani realistické bitky. Ja si ho väčšinou pomalujem tak, aby proste, a nie že lahodil môj mlaku, aby provokoval nepriateľ doslova. A tým pádom červená a čierna, takáto kombinácia a hlavne, čo som teraz použil na červená, krásne žltý tank, čo budete mať možnosť vidieť v ďalšom videu, ktorý natočím špeciálne pre červená. Upozorňujem, ak vás vážne tak hovacky irituje to, že má niekto pomalovanie na tanku možno iné, ako by ste vy teda chceli, tak na to proste neklikajte, lebo budete z toho veľmi smutný, nešťastný a asi budete mať potrebu to nejakým spôsobom dať najavo. A ja na to popravde naozaj nie som zvedavý. Vedzte naozaj, že niektorí hráči to skutočne nehrajú preto, aby simulovali bitky z druhej svetovej. Ja osobne nie som zrovna fanúšikom vojny. Ja osobne považujem vojnu za strašnú vec. A ja nepotrebujem, aby mi tunak počítačové hry simulovali vojnu ako takú. Nestačí, že mi počítačové hry nielen simulujú, ale doslova dávajú ten pocit zábavy a ten pocit toho chvíľkového šťastia, jak sa hovorí. Pretože preto tu tie hry máme, kvôli zábave. A to je práve to, čo War Thunder môže byť v simulátore akokoľvek realistický a úžasný. Pre mňa je arkádovka číslo 1. A asi aj na dlho ostane. Takže, mali ste možnosť vidieť teraz práve momentálne prehratú bitku, ale pomerne tesne, kde som sa ja dostal zase na top tabulky, nie je to veľa expov. Ja mám tu, ani tak preto by som sa pochválil, ale vlastne áno, preto by som sa pochválil. Ukážeme jednu tabulečku z jednej minulej bitky, ktorú bohužiaľ nemám nahratú, lebo smola. Kde som dal krásnych 7000 tých skúseností, čo je asi môj maximum. Ešte som dal nejakých 6800, ale už 7000 skúsov neprekonal zatiaľ. S týmito americkými strojmi, keď to proste hráte nekonvenčne doslova a jednoducho idete dopredu a máte to tam, jak to len viete. Proste, keď to hráte tak, ako vás to baví, tak dokážete nastrieť obrovské množstva XP-čok. Preto odporúčam, choďte, vyskúšajte si ten americký strom, je to nehorázna prdel. Minimálne z môjho pohľadu. Toto je asi tá najlepšia reklama, čo dokážem ja tomuto Vartanzo spraviť. Nedokážem ho ukázať tej svojej kráse, že pozrite sa, toto je Vartanzo, ktorý vám ukáže, teda ktorý vám poskytne ten zážitok z toho bojového nasadenia, tak ako toto bolo, ako to bolo naozaj, alebo pozrite, toto je War Thunder, ktorý vám ponúkne realitu. Na to ja kašlem. Ja keď chcem realitu, hovorím, idem von. Keď chcem hru, zapnem si buď vodko a teším sa z arkádovky, ktorá je aj napriek vašej nespokojnosti dobre spravená, alebo si zapnem War Thunder, opäť arkádovku, ktorá je iná a tiež rovnako dobrá. Pre niekoho lepšia, pre niekoho horšia. Podľa mňa tie hry sú na jednej úrovni a proste človek, keď má náladu na vodko, ide na vodko, keď má náladu na War Thunder, ide na War Thunder. A keď má náladu na Warplane, ide na Warplane. Aj to sa môže stať. No. A tak na záver, čo vám môžem povedať. Videli ste Stewarta, ten stroj je perfektný. Je perfektný, on není dokonalý, to je jasné, že nie, ale oproti M3 sa myslím naozaj skvele jazdí. Je to zábavný tank. A je mi jedno, že sa to má s ním hrať možno aj inak a ani neviem ako, a asi ma to nikdy nebude trápiť. Kým sú tu núbovia, tak ako som ja proti mne, a proste sú ochotní mi povoliť tieto moje chyby, a tá úspešnosť bitky je v môj prospech, tak nie je dôvod sa nejakým spôsobom svoj herný štýl zmeniť. Pokiaľ vo War Thunder začne prevládať to množstvo práve tých proskillerov, ktorí hrajú systematicky a nejakým spôsobom už možno vedia, čo robia, budem sa musieť prispôsobiť aj ja. Ale prečo to zatiaľ siliť? Ja som vo vodku tiež začínal podobným spôsobom a mal som dobré výsledky. Dneska hrám vodko úplne inak, ako som ho hrával kedysi. Viete prečo? No pretože herná komunita sa zmenila a ja som sa musel prispôsobiť. A vidíte, že ja mám stále problém sa prispôsobiť, čo sa týka toho kampania a podobných vecí, takže ono nikdy to nebude 100%. Takže na záver vám poviem jednu takú vec. Toto konkrétne, tento záznam bez tohto môjho debilného komentovania môžete nájsť hneď vedľa, máte link v popise. Nemusíte to pozerať, teda pokiaľ vás nezaujíma, iba informujem tých, že kto by chcel vidieť tú bitku naozaj v tej svojej plnej kráse, jak to. Pretože ja neviem, ja mám osobne pocit, že to ozvučenie toho War Thunder je naozaj spravené oveľa lepšie ako čo týka vodka. A keď som si púšťal tento záznam, aby som teda vedel, čo mám komentovať, tak som bol nejakým spôsobom, že do prdele, to fakt tak dobre vyzerala tá bitka. To musím dať aj nenakomentované, takže máte to tam, len upozorňujem. Dobre, a druhá vec, tu máte v popise videa taktiež link na zaregistrovanie sa do War Thunderu. Teraz vám by mala vyskočiť nejaká tabuľka, takže čo som pozeral, tak skutočne pokiaľ sa vy zaregistrujete cez tento link, dostanete nejaký 50 orlov, čo není veľa, ale tak lepšie ako nič, a zároveň pokiaľ dostanete nejaký tretí tier, tak by som z toho ja mal niečo mať. Neviem presne čo, nepamätám si, máte to tam napísané, ja to tam hodím do toho videa snáď, ak nezabudnem.
Takže skutočne pokiaľ by ma niekto veľmi moc chcel podporiť, tak nejakým spôsobom nejaké kredity tým získam. Ak teda chcete vyskúšať túto hru, tak cez tento link to bude úplne nádherné. Ale nikoho nenútim, len upozorňujem. Z mojej strany všetko, som Spider, toto bol Van Thunder a prosím vás, nebuďte, necítite sa urazení kvôli tomuto videu. Ja to robím pre tých ľudí, ktorí sa chcú zabaviť na tejto hre a nejakým spôsobom možno to vedia vnímať inak ako niektorí z vás, ktorí za každú cenu potrebujete mať vo War Thunder vždy a nie tak pravdu, lebo ja mám pocit, že niektorí ľudia skutočne tú hru hrajú preto, aby ukázali ostatným, že sú v tom lepší a že oni vedia, jak sa to má hrať správne. Nie je to, že ako sa to hrať správne. Ľudia to proste hrajú a niektorým sa proste darí a niektorým sa nedarí. To, že vám sa darí viac ako mne, tešte sa z toho, buďte za to radi, naozaj. Tešte sa, že máte výsledky, ale nemusíte hneď nadávať ostatným. Takže to je asi všetko, čo som tomu chcel povedať. Som Spider a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čus.